21 rokov dozadu som niekde napísal v detskej izbe prvú vetu, ktorá sa rimovala s inou druhou vetou. Čo ja som mal rok vtedy. A čo sa stalo z toho, ty koko, to je úplný výpad. Že proste keď s niečím začneš, v živote nemáš vedieť, že jak to dopadne, ne? Že to je úplná halucinácia, že neveríš tomu, alebo teda mal by si tomu veriť, ale že nenapadne ťa ani, že čo, do čoho to môže narast. To je úplný výpad, jak je život, úplná halucinácia. Dneska nás čaká taký koncert, že si odtrhnete hlavy a zahodíte ich, OK? Kalani, bolo byť ťouja. Odletel som tak ďaleko, že neviem, kde sa mám vrátiť do pouja. Neurónové s mojou tvárou, rezor na lomboku, dobré ráno. Vlastný rúm s panami, áno, love tečú, jak sodobáno. Gang, gang, you are fligo. Mali back tučne, jak pýtal čipso. Stekujem sír do double cheese-o. Cheese na cheese, je hromada litro. Yo, we international. Password is headed like Weezy, we taking a trip out of Malibu. The way I'm in phones, them niggas is falling, that's why they got attitudes. My bitch is falling, I'm sexy and boring, I bet you blow on boots. Yeah, sure they blew all my boots. Otvoríš kufor? A tu nikto není. Ona si došiel skôr a sú vnútri. Čaute, halona. Kde je toľko? Už mi nehovor nič, stagnuješ, máš fríz. Poď už do piče, more biznis. Ale. Nehovor nič, stagnuješ, máš fríz. Poď už do piče, more biznis. Ale. Asi sa jebú. Alebo čo robia? Dneska nejdeme na vizuál. Na východe nemajú telky. To tam netávajú, lebo ma niekto pojebe do ryti. Tak čo si zrobil vo vlogu, Laco? Popiskok dostaneš a to tam môžeš aj rovno nehať. Ty koko, aké mŕtvoly mám na značke. Ty kokot. Oh, čo bude dolmená, zobre si off-white kufor. To je legenda do piče. Je to, to sa smiel zo Sintio, dobré, okej. Okay. To není upratovačka. Oh. A za kluci? Čo, ješ tancovať akože, alebo čo? Plus Vito? Na smeti. Čaute. Čau, čo tam máš? Rozsekaného syna. Čo ti jebe, ty koko? Kokot. Ja píšem, ja. Kokot Čikatilo Ostas. No píšem. No kde je more biznis? Ja som biznis. Čo ste jebali, alebo čo? Á, to máš púčo. Som sa povracal do ľudí. No, super, som rád, chalani. Ja som hovoril, že chcem rád CD Dobre, player. Dobre, si to pičovi. Čo ti jebe, ja sú tam CD playere. Kokot. Sú tam CD playere. Ale ja som sa na tom nenaučil. Lebo som... Však lebo som... Ja som chcel hrať na CD playeroch, ale ja som kokot. Však hovorím, že som chcel, ale oni, že nie. Lebo by som chodil tak iba s USBčkom. Daj to hore. Že by som hore si zobral iba slipy a USBčko. Chápeš? Prostý to máš. Land Rover obraňovač. Kto si trgol? Ja. Čo si mal, kalbás? Čo ti jebe, jak sa mne analyzoval? 3 dní grgáme, to sa ty kokoval. Čo to bolo? Lula kebab. Aha. Z oného. Chačapúri, jak sa volá. Lula kebab z Lula. Dobre, už sme tam, ale... Ty koko, dobre bude, no. Si mal zobrať vankušik a magnézium. Si mu hovoril už? Nie, Maroško, budem aj pre teba robotu. Pre mňa? Áno. Šatňara. Východňara, ale ide. 50 eur za deň. Čeca, tak 7 eur na točenie. A obnosené heron trička. Nejšak, to si. Budeš vyplatený v tričkách. Dobre, že dostaneš Lacovi mikinu. Ale to sa neopladí. Lacovi mikinu a fila teplaky. Čo ti jebe, voucher do Fortuny na prvú stávku. Včera na čo sme odišli? Čože? Čože? Ale my sme zdochli na tom, že Bekimová frajerka je tehotná a má veľké brucho a ja som zajebal, že ho čaká aj s vozíkom.
že má tak veľké brucho, že čaká to, toho malého aj s vozíkom, ty koko. Že mesto pupočne je kábel. Mesto pupočne, že bude mať kábel, otecko predstavíte kábel. Ja som si spomenul teraz na ten katamarán, čo nás zavolal týpek a kúpil 225 parkov. Čo prvé, keď sa vystúpil, tak prvé, čo ho zbadal, že prišli teda interpreti do Chick Philip, tak som povedal najebaný s 5-litrovou vodkou v ruke, že kde máš zaparkované tie pičoviny. Co ciemu človeku, čo nám mal prenajať, kokot v lode za 11 miliónov, ty kokot. A strašne sme ho vysmiali. Kokot, a keď som plával a niekto spláchol, aby vypadlo hovno z lode, hovno. Pek, mal si dať Pac-Mana. Ty kokot. Čomu sa smeješ? Breakerko pojebaný. Iba žalú, že dneska spomínaš breakerov, som sedel, mal som stredko ohľadne, že vlastne break ide na Olympiádu budúci rok prvýkrát, čo je akože kokot udalosť. Hip-hop bude na Olympiáde, to je výborné. Tak som bol s tými chalanmi, čo to vlastne riešil pre Slovensko. Tak som im aj povedal, že radí ich akože supportneme, keď bude treba niečo, že to hypneme. Strašné kreslo pekné som dneska kúpil do domu, ktorý nemám. Tak obyčajnejšie kreslo som dlho nevidel. No. Toto som potreboval. Dajme si nástrel, ale tento čas nie je tak dobrá podcast, že balónom do Humeného sa to volá. Balónom do Humeného. Sme uvarili peku, že ideme balónom Floatemore do Humeného od rána. Ty kokos, tak to bude brutálne. A ja že, tak tebe jebe, neviem, že to bude si uvaril. Ja si dobrá kráva. A ona dobaj sobo, ja že vieš čo, že Sepi to chcel, že bude brutálne. Ja som ujde do toho hrali, aké by to bolo názor, lebo niečo povedal, že Floatemore, áno, že on niečo, Floatemore, balón, áno. Ideme, jasno. Sepi to brutálne video, že pojeme z Bratislavy balónom do Humeného a na to balóne je veľkým napísané Voldemort. Ježiš, to je cool! A že jebe ti, vieš? Píče. Je neuveriteľ. Povedal, že Roše celý deň budeme letieť do Humeného. Ja, to je super! 500 metrov by sme sa mrzli. Nemôžeš dať čokoľvek, ty kokot. Tam si mi uverila, že idem balónom. Nie, ja som ti povedal dva krány. Balónom. Miky by išiel 3 hodiny balónom, ty kom Miky by po 40 minútach prepichol ten balón. To bol semafor tam je určite, podľa mňa. Asi prerábajú, no. Koko, čo celé Slovensko prerába teraz cesty zrazu, lebo idú voľby, ty koko, to je v piči. Ináč koko, ja by som chcel zvoliť, ale neviem koho, asi vrátnika z parlamentu. Dobre, bude chvíľku ticho, lebo je tu 3G. Ešte si si načopoval teraz a teraz si strašne grgne za chvíľačku. Pozri sa, a teraz si grgne a môžete si otvoriť rovno. Čo, zbojnícku, ono? Kokot. Zbojnícky tanier, ty kokot. Zbojnícku baštu, ty kokot. Pripral si slámku, vyťahneš mi to z huby. Yes. Jaj no. Ja, že pichlo ma v hlave a sem píše, si zomieraš, že tak budeme tvoja party. Koko, to je strašné. Čo ti jebe? Že aspoň budeme dvaja v partii. Koko. Čo ti jebe? Strašné to. Strašné to. Už dostávam na piču v tých komentároch. Že by zaujímalo, ja som to chcel povedať, že prečo? Nech ľudia, tí, čo píšu komentáre, že proste na hostia, že prečo? Hey no. Ale ne, mňa teraz si akože nechcem brániť, že kľudne akože môžete hejtovať ďalej, keď to chcete robiť, ale ja chcem vedieť, že prečo, lebo tomu nerozumiem. Chcem to vedieť, môžete to napísať do komentárov, že prečo tých pár ľudí tam píše tieto pičoviny a otravuje tam vzduch. Oste, super chala na to, že z Prievidze. No bo akože keď niekto manažer, event manažer a robí rozhovory, tak jasné, že sa stretáva s repermi. Oni majú pocit, že s každým si akože iný. Že akože, že každému lezeš do ryti. No tak keď moderátor robí s komunitou nejaké rozhovory, tak asi sa stretáva s každým, ne? Napíšte do komentárov. A premyslite si, čo napíšete, že prečo? Pre kokot. Je tu dobre. Čo ti jebe? Nenávidím cestu na východ a do Prahy. Týpek je naspäť do Bratislavy. Že ja to jebem. Je tu dobre. Ešte, že idem iba do Humeného. Prestaň už fajčiť, ty kokot, kedy ťa to už...
Čo mám robiť? Piť alkohol, jak vy, ty kokot? Každý víkend? Milujem túto fotku. To je strašné, to je tvoj otec toto. Vyzerá kvôli tátko ožratný. Pozri sa na to, tak to vyzerá, je osťov otec. Prisaj, to je mladý osťov otec. Ty si kokot. Proste vybrané slova pod som. A pod D, C, A. Úprav toho očka z Transilvánskeho radu. Čože? Všetko, hoďme. Čože? A ja to mám piči a idem domov ožratý, čo? Čože? Čože? To je strašne napodobný, ty kokot. To je strašne. Čože? Tak na milotičke točiť, ty kokot ľudí. Ráno o 10. na kašu. No. Na debila a vyzeral ty kokot jak čarodejník, ty kokot. Čože? Či jak to povedal? Mne to je jedno, čo? Ja idem domov ožratý, ja mám 100 rokov. A ide to, prosím. Keď robil na miletičke, že on mal, mi aj natočil video, jak takú alkoholičku medzi stánkami jebal pes. Nemyslíš vážne. Mhm. Čože? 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 Ja mám 100 rokov, ja idem domov ožratý, čo? O 10. ráno, až ty kokos. Král, ty kokos, král. Cez horu osudu musíš ísť na výkon. Jak jebnutý Frodo, ty kokot. To sú tí, čo idú do Uzbekistanu na jednom aute. Hej, presne. Ale vyzerá to tak, že to sú nejakí títo. Hej, určite to má. Trumpy pojebaní. Kokot. Strih. Urážanie okolo idúcich aut, ty kokot. No poď bližšie, nech ja urazím. No me celé ale... auto má okuliare a klobúk. Ček, ale idú. Sleper! Dole! Keby vedeli. Škoda, že tu sme ich nemali, brácho, to bol taký content. Nevadí, teraz to môžeš len vymazať, lebo sme ich len uražali na diaľku. Ale tu už je ono, spomalovač, čiže teraz... Fuaa! Rýchlosti. Znamená, že tam už bude... Ah, ty kokos. Štíplavé, že? Ja by som ešte chcel, kebyže zaspíš, že by som ti to zblízka fúkol do nosa. A tak pomaličky, že to... Že som si grgol do huby, ale by som to tak pomaly vypúšťal celé. Ale úplný pračlovek. Čiže sa to celkom... Koko, ideme, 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 umele. Ideme! Bloodhound gang, ty koko. Ideme, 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 umele. Ideme! Taká opička milá, ty koko. Piči. Koko, Thanos šestak. Thanos šestak je strašné hovno. Lebo to znie jak Maro, že vieš Thanos? Áno, áno, tam. Koko, Thanos šestak. Maria, má. To vám púšťa na diskotékach prievických. Na to ste breakovali. Ako na Aldis. To bolo strašné, že proste tam nedošla iná hudba, vieš. Bráško, a nemáš prosím ťa ešte nejakého človeka tam, ktorý by zbehol kúpiť tie politrové vody, tie umele? Lebo tak si tak sklo tam asi hádza do tváre. Nemáš tam niekoho, lebo my sme boli v takej zápke, že nestihnem sa zastávať. My sme v píči. Keby si porozbíjal ľuďom hlavy, ty kokocí fľaškami. Jeden jediný rum, čo by ostal, pretože tento krásny muž vylial 19 litrov rumu v Banskej Bystrici ľuďom zadarmo do Gágora. Čo ministri nemalo ani tržbu na baroch, pretože najebal pol klubu. Podľa mňa mali tržbu. Ale tagy si tu dám určite. Ruka na volánke, nepozerám na svetlo. Uberie sme tady ako... No čo je? Čo je? Ja! To práca ako pláva.
zažije. Nebolo to zo dňa na deň, ale všetko sa to malo stáť, ja viem, ale celo to prax ako plávanie, ale dneska som heavyweight jak závažie. Dávno sa tu nehráme na underground a mainstream, hudba není Instagram, nestačia ti cecky, buď na to máš, alebo sa ku nám nezmestíš, nebedú sem skrátky, má to stanovené bez prínos pre kultúru nevyvláčiš zlatom, hudba má účinky ako opium jak kratom, musíš byť zvok, ty kokta hra skončíš jak matom, priletím jak Spock, spravím ti šok, zhoríš jak kartón. Stop, celá diskografia top, žiadam flop, pretože mám to. Začalo to pri stoke, krok čo krok, sme bližšie k snom, nikdy späť na dno. Úplne v piči, ty kokot. Daj mi jesť. Laco hral včera 9 hodinový set. Ale sú, ja sa tak zabavil, jak naposledy. Áno. Ja som už rozmýšľal, že začnem na to techno, kokot. Som nemal čo. Okážite mi daj jesť. Osťo, staraj sa o mňa do piče. Jebem. Hej? Dobre. Do piče, zomri od hladu. Pozri sa, aký je strese, že musíš operovať, ja. O, ty kokotka. Nabúraj. Nechceš sa, nechceš si nadstaviť sedadlo? Späť, aký. Tebe, te vystrelím, ty kokot, tak zo stíhačky. Ty by kokot. Ježiš, jak je to s parkovaním? Keď ma nepustí, ja to prejebem Defendrom. No je dobré. Praško, chceš ochrániť? Zadíš? Je to Defender, ochránil nás. Ochranár. Range Rover ochranár. Obranca. Obranca. Praško, držíš piču, dobre, vyštíš sa, zapalíš si, neboj sa. Splníme ti kokot. Ten cigánsky sa. Ty kokot, jak sa zobralo. Čo ti jebe? To je kokot vyjebaný. Výborne, perfektne. Nie si nás obvinia, že robíme reklamu. Tak sa páči, kasa 2 otvorená. Tak sa páči, rada. Ďakujeme. Stále je to také, že stále kúkajú a majú otvorenú hubu. Stále idem v rýchlom pruhu. Stále som najlepší ako radže na druhu. Stále som DMS a stále som hubu. Skús nerozné plnulý. Ďusík. Bráško, skús držať piču. Čo ty máš za deň dneska? Koľko hentu pustili teraz akurát sanitáci. A nedali je dole. Termodeku. Čo si koľko čaká v termodeke? Tak to sedím, že si robím takúto hundu a hudušku. Ty obyčajný smrš. Koľko mám Anty Listeners? 235 tisíc. Ty? Áno. Jasno, to by mu to naletalo. Matka je kurva, sestra je kurva, otec je kurva, je mať takú rodinu. Koľko, no už začína teplo do piče. Nenávidím leto. Tak to by mohlo byť až do konca života. Jak je dneska. 20 na slnku a vybavené. A sneh si iba stiahnuť na obrazovku ako šetrič, ty kokot. A vietor nech tam sušuje, ty kokot, Škandináviu. Tam nech im fúka do tých death metalových gitár. Čo mám robiť? Nič, zabijem sa. Takéto dobre vtipy, ináč to nedáme do MS Live. To je Laco vlog. Vlog Demort. Kokot, no ja dám, že vlog Demort a hotovo. Kde? Kocúr? Tam je ona, kačka. Poď!
Ale keby si dieťa zavolal z ihriska. On sa bojí cigáňov. No jasné. No poď. Ale to tedy, keby natočil, to bolo strašné. My sme vlastne nikto nejedli a vlastne v Prievidzi by sa dalo niečo vybaviť, že by nás tam čakalo jedlo. Prievidzky bravčový rezen, to neviem, to ťa si dokope. Miki Pizza, Miki Bar. Valhalla Pub. 4,3, to budú skinheadi nejaký. Skinheadské gastro. Že koľko z toho ne Martens o klepu rezne, ty koľko s petou. Kolovratom robí one. Tieto cestoviny, pretlača cez kolovrat. Čo som nikdy v živote nehavaroval, alebo nepuchol auto, ale tvoje áno, lebo túto som neposluchol kameru a v strede veľkého parkoviska niekto sa rozhodol najebať pič. Jedna lampa, ty kokos. Jedna pičovina v strede. Najviac kričalo to auto. Ja som si myslel, vieš, že to je nejaký obrubník, vieš, lebo však to robí aj keď je niečo, vieš. Aj tak by som mal zastaviť a proste tyč. Skontrolovať to je proste vždycky. Hej, ja... Čo chcete žrať, vy buzeranské hlavy? Ja by som si dal dvakrát double cheese. Nehrali ste na Love Stranger Things? Nie. Ale videli ste ten seriál? Videla som. A viete koho asi myslím, že? Nie. Fakt? Na koho sa podobá? Max, alebo Max. Nepoznám ich asi podľa mena. To by ste mi museli povedať. No proste, otec bol na dovolenke v Amerike kedysi dávno a tak toto nejak bude. Tak sa to díky. Ahoj, majte sa. Že či by sme sa akože nemohli všetci odfotiť? Za 68 eur, ale poďme na to. Ježi, my máme vo vlogu, poďte sa pohrieť, budete aj vo vlogu. Oni chcú ale vybehnúť von celý personál. Ale oni tu nebudú do zajtra, idú do Jantaru. Počkaj, ešte sa vyjebať. A s bičo nám to mali uvariť, sa fotili. Nehovoríš, kardy. To myšľa dostávania. Bráško, za chvíľu začínam videngry. Jaj. Na to. A tu nemôžeme rýchlo? Bráško, máte meet and greet, keď máte listok, tak máte meet and greet. Počkaj, akože ste došli sa odfotiť a nejdeš na koncert, hej? Tak prečo nejdete? No, budete všetci sa dostanú fotku. Bráško, tak to je, kámo, a potom sa odfotíme. Na McDonald's, takže si budem hľadať okolo jednej zadoček na parkete. No. A celé, s tu bankami celé? Hej, určite, jasne, určite celé. Postavím sa na stôl. Počkaj. Prosím ťa, už mi daj pokoj. A som v živom stúpe, ty debil. Čo ti je? Nakopni sa pred cestou na vrchov. Napríklad extrémom. Teraz. Alebo len proste ochutnaj. A buď ti bude chutiť, alebo ne. Hlavne nezabudni separovať. A teraz? Kod a toto počuje. A ne, ježo. Výborné. Super. To sú veľké veci, ináč. Toto je AD, chlapci a dievčatá. Možno si ho väčšina z vás nepamätá, ale to bola kedysi svojho času veľká kapacita PD hip-hop community. Ale ešte paradox totálny za mňa, že v Prievidzi a okolí vzniklo toho oveľa viac rapového, jak oveľa väčší, že Košice, no, áno, áno, alebo nejaké tá Banská Bystrica, že sú veľké mesta, ktorých sa nič také zásadné nestalo, ako v Prievidzi, to je úplne halucinácie. Prievidza bola ako po dlhé roky, že kokot každý tu chcel hrať, to bolo proste dobre. Že kokot, keď niekto zajebe toto, tak to už neviem, čo chce zajebať v budúcnosti. Povedal som slovo, že metronom do piči, to je koko, normálne, keď ma niekto napočúva, ne? To je jedno, čo počúvaš, keď počúvaš celý život hudbu, tak to je proste... Vráška, vieš, akú halu, že ja keď to píšem, tak ja vidím geometrické tvary. Ja to neviem vysvetliť. Je to možné. Ale proste, keď píšem flow, tak ja ho viem nakresliť. Že by som ti povedal, aký je to geometrický tvar, tá, ja neviem, osmička. No jasné. 20 rokov ešte doteraz mám. Neviem to ani inak vysvetliť, ale proste, že ja keby, keď rapujem, tak to kreslím v hlave. OK, už to tu vyzerá lepšie, Prievidza, ahojte, ahojte, ahojte! Ako sol a zlato. Ešte najväčší swag, ty kokot. Keď brzdíš svoj rum svojim energieťakom, ty kokot. No. Na svojom koncerte. To je akože, podľa mňa to je dosť swagin. Že keby som bol hladný, tak sa viem aj nájsť svojho jedla.
však tam, ne? Pasrako. Však ale chcel som niečo aj na tej mikine. Ale on nás natočí, on nás neodfotí. On točí. Až to tam. Tak, to nie byť aj podpis. Len nemám na nič iné, iba že ospravedlňujem kao doktora. A nemám byť. Král. Opíšim. Počúvaš ma, čavo. Odkiaľ ideš? Z Frankfurtu. Z Frankfurtu. A ide aj dneska, aj zajtra. A potom ide naspäť do Frankfurtu. A potom ide naspäť do Frankfurtu. Čo je to za fanúšik? Hovorím, ako skurvená sekta vie. Robiť na piču rebe moja fóbia. Znieť ako ty vyjebaná paródia. Vylezem na stage a zhodím ťa. Aj. MDMS. Nemáte slámku niekto, ale ne? Treba mi srať, ale ne? To, čo sa deje, že vieš, že sa správi podpis a z toho je potom kerka, tí ľudia to reálne robia, skurvená sekta proste vyjeba. Si prosím, kožďu som si mimoza, Wingardium Leviosa, dvihnem ťa do vzduchu za hodin, do piče som naplnený jak Iosa, tvojimi kokotinami cez uši do hlavy mi nabela psychoza. Hej, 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 repuješ jak ruky a repujem ako sensei. Hej, hej, hej. Á, ah, sorry. Díky, že si mi najebal dverami, ale dobre. On. Do Majbachu. Do Majbachu, potom extrétne. Odkiaľ máš Majbach, ty koko, čo si mi ukradla? Aby svoje auto mám pokazené, tak mi dali Majbach. Taká pičovina. Do Majbachu, ty koko, sme najebali chladničky, jak... Normálne, jak do Škodovky, ty kokot. Bo, a ten smart, to je reálny král. Ale ne. Tak je čo dá zips, ty kokot. To vyžerá jak proste, jak zosadli, keby... Umelecké dielo, úplne 10 000 eur stojí, ty kokot. To není nejak veľa. Tak do klipu vás. Dneska bol zobrať v Paríži, čau. Super. Pekné peklo. To FIFA je biele, to je proste spolupráca s Bohom, ale nechcel tam byť napísaný. Spolupráca s Bohom? Áno, ale nechcel byť údarný. Uvedený, áno, na obale. Čo ti je, raz spravím sladkosť, čo je lepšie ako toto, ale bude to asi chvíľu trvať, lebo to musí byť strašný get do huby toto. Nedelím sa. Svoja nedelím sa. Radšej sa pobijem. Chudí tak horeško až mrhuja. Čo ti je, ja. S Adamami nakladáte za cigarety, že to je úplný humus a za 3 hodiny neskôr. Zložej mi fľašu! No dobré, ale to nesmrdí a neotravuje ľudí v aute. Teda Adam, hej? No, dosť to smrdí. Adam otravuje ľudí v aute. To, že proste, že alkoholici mi rozprávajú, že mám prestať fajčiť. To je celé, čo som sa povedal. No ale že, vieš, že nesmrdí bez toho. Ty keď zjemneš tú cigu do tváre, ty kokot, tak ešte 10 minút je v aute obláči. Daj si Maroš. Yeah. Sober si cigi zapaľovač. To by raz povedal. Najniecom to bolo zafakoval a vysmial sa to tak strašne. Sober si cigi zapaľovač. Super. Kokos, tak to si že úplne. Kokos, speleolog, laco. Bežný kokos, obyčajný človek proste. Ty kokos, najbežnejší tým človeka. Vyrobí tlak. Tak ako chlap, to robí kat, to robí guap. Dobrá vec, prte. Miesto veľmi bačuje ten klip. Zase si to jebol sem. Miesto pre telo i dušu i auto. Zase miesto pre telo i dušu a tam by si dopísal a auto. A jebol by si to pre... No dáme, Vraško, lebo musíš si tam vyskytiť miesto. Ďakujeme. Na maličko, ďakujeme, majte sa, dovidenia. Prosím, dobre, nevidím, dobre, dobre, ideme tam. No. Ale kúkaj sa na manželku, ty kokot. Kúkaj do piče na auto. Kúkaj, môžu mať predĺžený víkend na hre. No. Neviem, však kúkaj a kokot. Ó, ešte nikdy sme nevideli Land Rover cúvať v Bystrici. To miesto bude tu. Tam. No, ja si dám možno nejakú vodku s niečím. Vodku nemáme, vieš mi. Krídla barbecue a vodka. Dobre. No je taký koncept, to bola, že rotujúca panvica. No, to je ako rotujúca panvica. Keď niekto vytočí, tak to sa na neho hodí. Nejaký špeciál. No aj to. A takto. Čiže rotuje, až mu rozjebe hlavu. Čo ti jebe, ty kolo?
vôbec sa nežije túto na námestí. Asi premyšľam, že si zoberiem Ken a dám tam Tekno a zabijel ho. No. Takorán barbecue, vlastná omajda. Jebni. Ideme využiť čas, môžeme sa s tebou odfotiť a zaspomínať na našu mladosť. Lebo sme sa... Áno. Ideš sa s nami odfotiť, lebo my máme akože 30 rokov, hej? A sme vyrastali kuto. To vieme, ty máš 40. Máš 60. Sme sa niekedy stretávali na koncertoch, ale ja som mala o 100 kg viac, takže... O 100 kg viac, si ma nepamätáš. Mám asi o 100 kg viac. Hyperbolizácia sa to hovorí. To si zavrazdila. Ideme na to. To krydielko, ak držíme koľko. Nemá si čo spraviť. Ďakujeme vám. Prepač, že sme ťa vyrušili prijadne. Daj si selfie, daj si selfie. Daj selfie. Nižšie, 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 tak. Ej, to tam. Ja som bol minulý rok na kyslu. Chceli sme na teba, ale nemali mé lísky. No tak nemáš tam fotka, no. To vypadá. Nech sa darí, ahoj. Môžeme ešte jednu fotku? Ja som ťa. A môžeš sa so mnou odfotiť? Jasné. Koko to? Čo ty to robíš? Žiješ alebo čo? Ale čau, sme na výlete, bol som v kachlierskej škole dneska. A tak? Prepač, nechcel som. Ja viem, tetovačky a tak, je to hrozné. Je to aj tá malá Rebeka, tá malá Majerka. A ty si čerstvá, koľko má? Devinka. Toto je malá devinka. Dobrý deň. Poveď. Rodinu, jednu rodinu dáme. Rodinu, podri Rebi. Rebeka. Rebi, tu. Neboj sa. Mohol som ťa rozplakať, prepáč. Nemá ma ráda to dieťa. No mé, Satan. Prepáč, ale ty možno budeš potetovaná tiež, ani nevíš. Ani nevíš. Čuči. To by sme mali. Omajda. Silné to bolo. Ale dobré jedlo. Hej. Aj bola to pičovina. Doľava, že? Zapaľovač jebnutý. To protismer, ale tebe to jedlo. Ja to mám úplne v piči. Je kuka. Čo si nikdy nevideli z niekoho do protismeru, do piče. Jeb do skladu, tak. Neparkovať zásobovanie. Jebem vás do huby. Presne to sa stane. Stále som jeden z vás, to mi ver, stále som tam, aj keď zasnete svetlá. Stále držím ten pohybu, stále som na slabý rap ako metlá. Stále by chceli, ale... Hovorím, že chceš aj na separé mesto, že vôbec. Páči sa. Odvodí nás Marošom. Ja vás Marošom. Priatelia, hradu. Dobre, hradu. Extrémne ďakujem každému, kto tu dneska večer je. V druhom rade ďakujem za 4 milové rekordy slovenskej hudobnej scény. A po tretie, nikto nemá fans ako ja. Takto. Dneska večer vás chcem vidieť, nechať tú dušu, OK? Všetky tie veci a celý ten vibe. Nechcem to vedieť, tak sama nepýtaj. Ja som moc, zase je to boss. Kapem z toho dosť, aj som hore, poď. Perem celý box, fľaša, ty si low. Páče môj flow, skáčeš ak to boss. Znáte, ja som moc, zase je to boss. Zapínam beast mode, sme tupí jak tegli, zvytetovaní na výsko. Krásne.